Zdravím vás ľudia pri novom videu z odhaľovania predátorov. Pre tých, čo nevedia, volám sa Milo a venujem sa odhaľovaniu a upozorňovaniu na predátorov na internete. No a v dnešnom videu sa na takého jedného predátora pozrieme. Prečítame si správy, ale neviem, či ti nevadí, že mám len 14. No, ale som s tým OK, ja mám 26. Vypočujeme si telefonáty. Tak teraz si písala, že hrávaš volejbal. Volejbalistky mám rád. Zavoláme ho na kamery, kde ho následne konfrontujeme. Mala by si ma vidieť prísť pred červeným poltom, hej? Áno, vidím. No a nakoniec si z neho možno trošičku urobíme srandu. Mám trošku strach. Aj ja, keby to tam bolo nahraté, a keby to čakáte obidvaja na mňa. Ale to uvidíte na konci videa. Takže pohodlne sa usaďte a začíname. No dobre, tak začneme správami. Keďže tých správ je naozaj, ale naozaj veľmi veľa, tak budem sa snažiť byť stručný a prerozprávať to v bodoch. Jedného večera mi tento predátor napísal, daj mu nejaké meno. Jóži. Bude to predátor, krycie meno Jóži. Jedného krásneho večera mi prišlo upozornenie na môj fejkový účet 14-ročného dievčaťa. Áno, toto je AI fotka. A áno, predátori tomu naozaj veria. Jóži mi napísal, čauko, ahoj, dáme stredkovaneska? No a teraz sa pripravte, lebo prichádza usvedčujúca správa. Napísal som mu, mne je jedno, kľudne, ale neviem, či ti nevadí, že mám len 14. Na čo on odpisuje, je to menej ako som čakal, ale som s tým OK, ja mám 26. To je tak akurát, nie? Potom neskôr zistujeme, že sa akurát chystá von a že keď sa nudím, kľudne dojde po mňa aj autom. Veľmi ochotný týpek, dobrosrdečný. Dobre, ďalej si píšeme o tom, že ako pracuje, čo rád robí vo voľnom čase, čo rada ja robím vo voľnom čase a prizná sa mi s tým, že si moc nerád píše o takýchto súkromných veciach. Tak mu navrhnem, že keby chcel, tak si môžeme kľudne zavolať. No a on súhlasil. Dobre. A potom sa dostávame k ďalšej zaujímavej správe. Ja mu píšem. A keby sme sa stretli, tak kam by sme vôbec išli? Ja sa dosť hanbím. Na čo on odpovedá? Nehovor to nikomu, prosím, ale aj ja som hanblivý trošku. Budeme sa hanbiť spolu. A potom píše. A na čo má taká kráska ako ty teraz chuť? Na čo tak mohol narážať? Netuším. Ale každopádne medzičasom, ako mi toto napísal, prišiel prvý telefonát. Čau. Ahoj. Tak ako, čo robíme? Tak teraz si písala, že hrávaš volejbal. Nechcem povedať profesionálne, ale teda ako nejaký školský tým, ale... Áno, to je školský tím. Volejbalistky mám rád. A ty teraz kam ideš? Niekam sa zabaviť? Neviem ešte. Niekde pôjdem. A ty si... Poď ty, poď so mnou. A nie je ďaleko Bratislava pre teba? Nie, za pol hoďku som v Bratislave. Aha. Tak konkrétne Petržalku mám 34 minút. Čo vlastne znamená to podnikanie, že to akože čo robíš? Hej, ja nakupujem veci a predávam ich. Aha, tebe by som strašne chcela predávať nejaké veci. Hej, však jasné, však učíme sa celý život, pozri sa. No. Ty si mladá, ja som mladý tiež, ja sa považujem za mladého, cítim sa ako 18 ročný, takže máme čas, máme celý život pred sebou. A ako v školu chodíš? Na základke som. Hej, teraz máš posledný rok, hej? Áno, už som v devíne. No, veľká slečna. Fajn, počuj, idem na pumpu tankovať, dobre? OK. Čau. Ahoj. No. A po telefonáte som sa ho opýtal, či mi ešte zavolá. Na čo povedal, možno, ak sa budeš trošku snažiť. A keď som sa ho opýtal na to, že ako sa mám snažiť, že neviem, čo tým myslí, tak napíše kľud, nádych, výdych. Skús začať tým, že mi povieš, na čo máš chuť. Haha, tak nakoniec idem do Bratislavy. No to mi je ale zistenie. Nakoniec ide do Bratislavy. Totižto ide zobrať svojich kamarátov na letisko. No a potom mi iba napísal, že už ich vezie, takže možno moc nebude komunikovať. No a približne po 30 minútach prichádza tento telefonát. Ahoj. Nespíš ešte? Nie, ja ani nepôjdem spať dneska tak skoro. A ty si bola v Bratislave teraz? To ideš odtiaľ? Ja som stále v Bratislave, idem na pumpu, idem si dotankovať, alebo idem pre teba. Povieš rodičom, že ideš kamoške. To by mohlo byť ináč. Ja som za, akože... Počkaj, a to došiel by si po mňa aj do Petržalky? Na vlakov? Hej, to není problém, veď už som v Bratislave. Len mi musíš poslať adresu. Jasné. Dobre, OK, pošli mi tú adresu, prosím. Dobre. Ahoj. Tak ahoj, zatiaľ. Adresa odoslaná. Joži mu trvalo presne 15 minút, kým sa objavil na dohodnutom mieste. To ešte nevedel, že ho tam nebude čakať 14-ročné dievča. Volá mi, chat! Počkaj, haló. Express okolo stanice bol, ako sa tu parkovať nedá. Kde si? Ale, počkaj, tu myslím, že sa dalo pred Tesco Express, hej, taxi. Tam cez cestu Tesco Express, jak je Tesco Express, áno, tam parkuje. Tam parkuje také červené auto a tak, áno. Hej, presne, tak ja teraz prichádzam za to červené auto.
Mala by si ma vidieť prísť. Za mnou je autobus, stojí na zastávke. Ty si tu niekde na ulici, mám ťa. Počkaj, ty Ideš kúkať, alebo Ty stojíš pred tým červeným autom? Pred ním? To si ty? pred červeným boltom, hej. Ja, ty si medzi tými dvoma autami. Pred tebou je také biele. Za mnou je červené, predo mnou je strieborné. Dobre, už idem. Ahoj. Počkaj. No, čakám. Ty kokos, ale ty kde si? Však ja nikoho takého nevidím. No, nevidíš. Lebo 14-ročné dievča tam nebude tentokrát. Čo? Že 14-ročné dievča tam tentokrát nebude. Jaké 14-ročné? Jaké 14-ročné? Vypol ma! Počúvaj. No jasné, aha, už odchádza. O, píše mi. Teraz nechápem. Čomu nechápeš? Zavoláme si a vysvetlíme, že teraz nechápem. Jaj, ty si tupelo. Počúvaj. Kto bol ten chlap? Koľko máš rokov? Ty kokos. Nejaký ujo, utiekla som. Prosím, zavolaj, bojím sa. Volá. Haló? No a to čo bolo? To nejaký ujo prišiel za mnou. Ja neviem. To čo malo znamenať? Jaký ujo? Ja neviem, toto bol nejaký prišiel za mnou. Ty si ho poznal? Ja som myslel, že si to ty. Nie. A ty si odišiel, ja som akurát išla rýchlo k tvojmu autu, lebo som bola vnútri. Strašne sa bojím. Tak čo, idem tam naspäť? Áno, asi hej. Hej, OK, sekunda. Daj mi 3 minútky. Bo ja už som išiel preč, vieš. Musím sa otočiť. Naozaj sa bojím. Aj ja, keď ti mám pravdu povedať, ak som toho úteka počul. Prečo sa bojíš? No veď tak nám začal, ty kokos, jak keby som ja neviem čo spravil, jak keby to tam bolo nahraté, jak keby tam čakáte obidvaja na mňa. Jaj. To je akože nechápačka. Dobre, 2 minútky, ty už si teda vonku, hej, čo to máš teda na sebe? Nie, naozaj, chce sa stretnúť so 14-ročnou babou. Nie je ti to divné? Máš 25, podľa profilu 30. A ako už teraz ročák, ona má 24? Jaj, počúvaj, mám odfotenú celú komunikáciu. Je tam presne povedané, že som na základnej škole 9. ročníku a mám 14 rokov a chodím na volejbal. To nie. Čo na to povieš? Lebo očividne si vedel, že je na základnej škole a že máš 14 rokov, hej, nebudeme sa teraz hrať na hlúpych, OK? Takže čo na to povieš? Nejako sa môžeš obhájiť teraz kľudne, alebo čo? Ja som ale nič nespravil. No jasné, však nebolo tam 14-ročné dievča. Nikto tam nebol, očividne, takže ale písal. Tomuto vôbec nerozumiem, či si robíte akože srandu z ľudí, alebo neviem, nechápem. Srandu z ľudí a vypol. Počúvaj! On taký, že ste nahlásení polícii. Nerobte si srandu z ľudí. No, následne sme si už vymenili iba zo pár správ a potom si ma Joži zablokoval. Ak sa vám video páčilo, budem veľmi vďačný za like, koment, odber. Ak by ste chceli vidieť viac podobných videí, na mojom profile nájdete už 2 z tejto série, ktoré vám na obrazovke vyskočia teraz a vidíme sa pri ďalšom videu.